Na úvod by som sa chcel zmieniť o začiatkoch občianskeho združenia chatárov a rekreantov na Podbanskom. Ustanovujúca schôdza občianskeho združenia chatárov a rekreantov na Podbanskom sa konala 29. januára 2019 v Liptovskom Hrádku. Zakladajúcimi členmi občianskeho združenia sú Ján Horák, inžinier Ľuboš Voždara, PhD, inžinier Peter Křivánek a inžinier Pavel Šintaj. Na tejto schôdzi prípravný výbor občianskeho združenia si zvolil za splnomocneného zástupcu inžiniera Pavla Šintaja, ktorého poveril zabezpečením registrácie občianskeho združenia chatárov a rekreantov na Podbanskom a ďalšími súvisiacimi náležitosťami. Občianske združenie chatárov a rekreantov na Podbanskom bolo ministerstvom vnútra zaregistrované 26. marca 2019. Hlavným dôvodom založenia občianskeho združenia vtedy bolo, aby sme sa pokúsili zjednotiť chatárov a rekreantov v lokalite Podbanské za účelom spojenia našich tvorivých síl a finančných prostriedkov, ktoré v súlade so stanovami občianskeho združenia využijeme v prospech ochrany životného prostredia, realizáciu rozmanitých rozvojových, vzdelávacích, informačných projektov, rozvoja priateľských vzťahov medzi chatármi, rekreantami, urbárskym spoločenstvom, okolitými obcami, najmä z obcov Pribilina a rôznymi organizáciami, ktoré pôsobia v lokalite Podbanské. Výhodou občianskeho združenia je, že má právnu subjektivitu a môže byť aj poberateľom 2% daní, ktoré môžeme použiť na prospech lokality Podbanské a všetkých chatárov a rekreantov na Podbanskom. Teraz by som sa chcel prihovoriť ku chatárom na Podbanskom s tým, že občianske združenie sa snaží spojiť sily a prostriedky všetkých chatárov a rekreantov v lokalite Podbanské. Máme už prvé poznatky a skúsenosti s tým, že jednotliví chatári majú množstvo rôznych záujmov, priorít a predstav, ktoré niekedy nie sú vzájomne zlučiteľné. Ak chceme nejaký projekt zrealizovať, potrebujeme sa na predmetnej veci zjednotiť tak, ako sa nám to podarilo v rámci projektu MACO, za pomoci ktorého sme vybudovali kontajnerové stoisko v lokalite Kokavský most. Z tohoto miesta by som rád poprosil všetkých chatárov aj rekreantov o určitú mieru empatie a bohémstva, ktoré sú a budú potrebné pre zabezpečenie našej plodnej spolupráce v budúcnosti. Podľa vyjadrenia inžiniera Pavla Šintaja, predsedu občianskeho združenia chatárov a rekreantov na Podbanskom, občianske združenie chatárov a rekreantov na Podbanskom bolo založené za účelom združenia intelektuálnych, fyzických a finančných zdrojov, ktoré plánujeme využiť najmä na ochranu a na významný prospech pre lokalitu Podbanské a tiež prínos pre majiteľov chát a rekreantov v tejto oblasti.